Tlak systému na pronárodných aktivistov a sympatizantov silne z roka na rok. Niekoľko rokov po páde komunistického režimu by bežného človeka ani v najhoršom sne nenapadlo, že doba represí, policajného teroru a politických procesov sa raz vráti. Čím ďalej, tým viac sa systém snaží zabrániť prezentovaniu slobodných, pronárodných myšlienok. 40 rokov sme blúdili v beznádeji, v červenej klietke, kontrolovaný jedným z najhorších režimov v histórii ľudstva. Bolševik kázal, čo robiť, na čo sa smie myslieť, na čo nie, aká viera sa smie vyznávať, ako tráviť voľný čas, ako sa zabávať. Prostriedkami svojej propagandy otupoval a vymýval mozgy ľudu, mysliace bytosti menil v bezmocné stádo jahniat. Ak sa v ohrade medzi nimi predsa len našiel mysliaci tvor, túžiaci výjsť z ohrady na slobodu, bol nemilosrdne zničený. Voči skutočným disidentom režim rozpútal štvavú kampaň. Nelikvidoval ich len fyzicky. Pomocou tajných služieb, médií a posluhovačov režimu takéhoto človeka zdiskreditoval, pripravil ho o prácu, o rodinu, vylúčil ho z verejného života bez možností návratu. Nepohodlným, politickým nekorektným boli na zinscenovaných súdnych procesoch uvalené prísne tresty, slušný človek sa zrazu ocitol za mrežami medzi najhoršími zločincami. Ako vyzeral 1. máj pred rokom 89? Tak, ako sa má oslavovať Sviatok práce, určil systém. Kto sa nesprával tak, ako si to systém želal, kto sa opovážil oslaviť tento deň inak, ako to systém povolil, pocítil tvrdé rany zo strany tyrana. Bolo to absurdné, príšerné, v slobodnom svete nepredstaviteľné a neakceptovateľné. A ako to vyzerá dnes, v časoch údajnej slobody a demokracie? Ak sa niekto rozhodne osláviť 1. máj inak, ako systému povôli, ak robí niečo iné, čo by si systém želal, opäť pociťuje tvrdé rany zo strany režimu. Či už sú to fyzické údery policajných obuškov, ktoré mnohí z nás pocítili na vlastnej koži pri minuloročnom zhromaždení, keď prejav kvôli policajnému zásahu ani neodznel, alebo sú to častokrát ešte tvrdšie rany, keď slobodní ľudia prídu o prácu, sú vylúčení zo škôl po návšteve ideopolície u zamestnávateľa či dekana školy. Ba dokonca sú väznení na základe rozsudkov politických procesov, ktoré sa znova dejú. Ak si myslíte, že prísť o prácu či byť vylúčený zo školy len kvôli účasti na pokojnom, zákonne nahlásenom zhromaždení, alebo byť väznený za nesenie transparentu s politicky nekorektným nápisom, je možné len v časoch najhrubšej totality. Máte pravdu. Ak ste si však mysleli, že tieto časy sú chvála Bohu navždy pochované v temných útrobách minulosti spred roku 89, kruto sa mýlite. Stačí sa rozhliadnúť okolo seba práve v tejto chvíli. Mladí ľudia, stávajúci sa svojimi názormi pre tento systém nepohodlnými, sú obklopení policajnými ťažkolodencami, monitorovaní policajtmi v civile, oddelení, ktoré sú financované z našich daní, aby podnikali kroky voči ľuďom len preto, že myslia inak, ako systém káže. Každý podobný prejav slobody a pronárodného myslenia je sprevádzaný lživou, dezinformačnou kampaňou a mediálnym tlakom nielen na pronárodných aktivistov, ale aj na ich rodiny a priateľov. Systém znova káže ľuďom, čo robiť, na čo smie myslieť, na čo nie, ktoré názory a viera sú akceptovateľné, ktoré nie. Pomocou médií neustále otupuje a vymýva mozgy ľudí a mysliace bytosti znova mení bezmocné stádo jahniat, nahnané do ohrady režimu. Pronárodné myslenie sa stáva politicky nekorektným a takto mysliaceho jednotlivca systém prenasleduje, snaží sa ho diskreditovať, navždy vylúčiť zo spoločnosti a ak si s ním ani tak nevie dať rady, uväzniť ho ako zločinca. Opäť sa stávame otrokmi vo vlastnej zemi. Systém okolo nás pomaly, ale isto zaťahuje slučku a už dnes je takmer neskoro. Preto sa odpor stáva povinnosťou. Áno, z roka na rok sú policajné represie na našich zhromaždeniach silnejšie. Ale aj napriek tomu je nás z roka na rok stále viac. Od činov pronárodných aktivistov v tieni ulic našich miest, bolestivo sa zabodávajúcich do tela systému,
až po stále silnejší slobodný hlas na demonštráciách, ktoré nemožno umlčať ani najtvrdším policajným zásahom, odpor stále silne. My sme tá energia, ktorá podnietí zmenu. My sme tá sila, ktorú nezlomí žiadna vláda. My sme ten hlas, ktorý nemožno umlčať. Odpor!